Takže čaute ľudia, dneska som tu zas po dlhej dobe s mikroskopom a dnes si dáme pod mikroskop šupku z cibule, mobil a použitú gumu. Tak poďme na to. Takže ako prvé si dáme pod mikroskop šupku z cibule. Uvoľníme si toto si vyťahneme si sklíčka a môžeme ho tam dať. Tak ľudia, už by sme ho tam mali. Zapneme svetlo a dáme to tam a môžeme sa tam mrknúť. No môžeme tam vidieť teraz tú cibulu. Je to veľmi zaujímavé. Pozrieme sa na to ešte lepšie. No teraz mi fest svieti sklíčko, ináč by sme tam videli veľmi dobré veci. No, takže šupku z cibule by sme mali. Odstraníme ju a môžeme tam dať ten mobil teda. No ľudia, mobil by sme tam mali. No a môžeme sa tam mrknúť. No ideme sa tam mrknúť. No môžeme tam vidieť pixely, z ktorého sa skladá tá farba. Teraz sa mi skoro vypol mobil. Skladá sa to z veľa takých kociek. Je to zaujímavé. No nič. Teraz by sme sa... Ďakujem ponožke za pomoc. Ďaká ponožke mohlo vlastne vysiť toto video. To sa nestalo. No a môžeme sa pozrieť na poškodenú gumu. Aby sme takú gumu získali, musíme trošku pogumovať obrázky. Prepáčte obrázky. Prepáčte. No. Obrázok by sme mali vygumovaný a vlastne my dáme tieto špinky, čo nám vlastne vyšli z toho, tak to dáme pod mikroskop. Áno, presne tak. A môžeme sa na to vrhnúť. Zošit si zatvoríme už. Tak, už sme sa tam dali aj tú gumu a môžeme sa tam mrknúť. No, tak prepáčte, že nám tak veľmi svieti svetlo, ale tak to je. No, vidíme tam vlastne nejaké nečistoty. Je to zaujímavé. A toto bude už vlastne pre toto video všetko. A pokiaľ sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite dať lajkos, odberos a ako vždy, čaute. Vidíme sa o jeden deň. Čau.